Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Venujem sa tu turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole frázy. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Dobrý večer. Vítajte. Nasılsın? Ako sa máš? Tu sa hodí video, pripravené video. Dúfam, že sa mi ho podarí v poriadku spustiť. Ako sa máš? Nasil si na... Ja sa mám dobre. Ďakujem. Nasılsınız? Ako sa máte tento raz množné číslo? Nasil sin v jednotnom množnom nasil sinis. Nasil sinis. Vítaj. Tu môže byť ten Hoš Geldin. Ako sa máš, nasil syn? V poriadku. To je to iyim. Iyim. Ja som v poriadku a tu máme iba v poriadku. Dobre, tam mám. Dá sa, že to hneď aj zopakujeme. Tam mám. A sme na konci.